delia na dve časti, matku a otca. Matka sa ešte rozdeľuje na ženu v domácnosti a v zamestnaní. Doma sa potom ešte skladá z manželky, matky, kuchárky, upratovačky, práčky, nakupovačky, účtovníčky, vychovávateľky. Ostatné si nepamätám, ale mama toho vie vymenovať viac, ako napríklad slúžka, otrok a iné. Matka sa vyznačuje tým, že sa zázračne nachádza na viacerých miestach naraz, je v jednej chvíli myslieť na 100 vecí, pričom 10 vecí robí súčasne. Vidím na vlastné oči, ako po návrate zo zamestnania dáva rybolu na sporách, zatiaľ čo zamiesi cesto na rezance. Pritom jej ide práčka, do ktorej chodí vymieňať bielize, kde vymýšľa vety oznamovacie, rozkazovacie, opytovacie a našu olivu skúša z veľkej násoby. Že potom prebalí malého karolka a narobí mu na sunár s trúbicou, to ani nezbadá. Dve oči mi na to nestačia. Lebo keď potom zasadnem k večeri, už je na moci mak aj orechy, navarené rezance a ja mám na kolenách teplákov zašité nové diery. Olina má umyté vlasy a bielize nie rozvešaná na balkón. Darmo si mám potom obzerám. Mama má naozaj len dve ruky a predsa, keď príde domov z roboty, má v jednej venku a malú kabelku, v druhej dve sieťovky s nákupom a v tretej? Nie. Veď som už povedal, že má len tie ruky, ale nesie aj Karolka s kusákom. Otec sa neschladá, ani nerozdeľuje. Nachádza sa v zamestnaní a doma. Ale doma ho nájdete málo ľudí. Okrem ranejkovania a večerania, keď sedí pri stole, vyskytuje sa obyčajne v kresle alebo na gauči a býva zakrytý novinami. Zanecháva po sebe vždy tie isté stopy. Roztvorené, prevrátené noviny a cigaretový kutol, niekedy aj popolníku. Na rozdiel od mami, hoci má tiež dve ruky, prichádza domov s rukami prázdnymi. Či vie násobilku, neviem, ale písať asi neviem, lebo žiacku knižku mi ešte ani raz nepodpísal. Len to ešte nie je preskúvané, prečo patrí do skupiny rodičov, keď na rodičovské združenie vôbec nechodí. Pani učiteľka povedala, aby sme sa pri písaní tejto úlohy zamysleli nad prácou svojich rodičov. Ja už tomu rozumiem. V škole prideľujú žiaka, ktorý riadne nepracuje, čiže nemučí sa, dobrému a usilovnému žiakovi, aby sa pri ňom niečo naučil. A tak si myslím, že pri sobáši prideľujú mužov ženám, aby si niečomu dobrému naučili a mali na ňom dobrý vplyv. Mojej mame sa to zatiaľ žiaľ nepodarilo. Opakujem, tento príbeh je vymyslený a akákoľvek podoba s vašimi známymi je čisto náhodná.